Aj dnes boli naši reportéri v teréne, aby sme vám mohli priniesť aktuálne informácie z nášho kraja. Vítajte pri správach TVR, kde sa opäť dozviete všetko podstatné. Výstavba električkovej trate mestskej časti Petržalka napreduje. Stavebné práce sa čoraz viac zintenzívňujú. Kedy bude trať hotová? Zostaňte s nami a dozviete sa to v nasledujúcej správe. Električka v Petržalke je nosným projektom pre mesto. Treba povedať, že tento projekt sme doslova vykopali spod zeme. Aj vzhľadom na tú vojnu na Ukrajine, aj nárast cien materiálov reálne hrozilo, že táto stavba sa skončí. Treba povedať, že Bratislava bola jednou z mála samospráv, ktorej sa podarilo pripraviť vlastný nejaký vzorec na prepočet cien stavebných materiálov a po dohode so španielským dodávateľom sme vlastne pristúpili k tomu, že stavba bude pokračovať. Bratislavský samosprávny kraj sa o dopravu taktiež zaujíma. Sme pred dvomi rokmi schválili tzv. Plán udržateľnej mobility, kde so všetkými obcami, mestami, aj teda aktérmi, ktorí sa v území nachádzajú, sme schválili teda tento dokument, ktorý jasne hovorí o tom, že chceme postaviť dopravu v bratislavskom kraji na kolejach. A to sú električkové trate a to sú aj železničné trate. Momentálne na výstavbe električkovej trate prebiehajú práce na viacerých úsekoch. Už sme sa vlastne, dá sa povedať, že z podzemia dostali na povrch električkovej trate a robí sa betonáž električkového zvršku. Zároveň napríklad tento týždeň by mala prebehnúť betonáž trámov mosta pri Farskom kostole Svätej Rodiny. No a samozrejme ďalej sa pokračuje aj na káblovodoch a na prekládkach inžinierských sietí a podobne. Dokončenie prác môžeme očakávať už budúci rok. Sme radi, že tie práce sa nanovo rozbehli, že sa pokračuje v tomto projekte a robíme všetko preto, aby sme stihli ten avizovaný termín koniec septembra 2024, keď by sme veľmi chceli, aby električka bola hotová a odovzdaná do užívania. Pevne verím teda, že budúci rok tá stavba bude dokončená. Zatiaľ tomu všetko nasvedčuje, že sa to podarí a naozaj je to aj taká poklona aj hlavnému mestu, aj zhotoviteľovi, že za týchto okolností to všetko dávajú a teda samozrejme to, že obyvatelia vlastne tieto týždne už vidia priamo aj v teréne. Ide o najväčší investičný projekt hlavného mesta. Pokiaľ ide o čerpanie financií, to posledné vydokladované zhotovovanie diela zo strany dodávateľa sa pohybovalo niekde na úrovni 14,5 milióna eur. Hovoríme o sume alebo teda vydokladovaných prácach do konca septembra tohto roka. Pre TVR Valéria Konevich. Prísť o domov, priateľov, o budúcnosť. To sa môže ľahko stať komukoľvek. Ocitnúť sa na ulici znamená izoláciu. Vrátiť sa späť nie je vôbec jednoduché. Posledné sčítanie ľudí žijúcich na ulici sa v Bratislave uskutočnilo pred 7 rokmi a vtedy napočítali niečo cez 2000 bezdomovcov. Tento rok očakávajú vyššie číslo. Výsledky sčítania budú známe až o pár mesiacov. Ak by sme si mali predstaviť človeka bez domova, ktorý je takým bežným priemerným človekom tu na Bratislave, tak je to človek niekde okolo 45 rokov, muž. Je pravda, že spoločensky sme na tom v mnohých oblastiach horšie, že ekonomická kríza, ktorá nás zasiahla, je určite téma, kde sme zvedaví na tú odpoveď, že ako sa to odrazilo aj v počte ľudí bez domova. Pre mestské časti Bratislavy sú ľudia žijúci na ulici problémom, ktorý musia riešiť. Tento problém trápi aj nás. Ako každé väčšie mesto, vyskytuje sa tu aj problém, že sa pohybujú aj vo väčšom množstve skupinách ľudia bez domova v Karlovej Vsi. Agendu ľudí bez domova zastrešuje u nás oddelenie sociálnych vecí, ktoré realizuje pravidelný monitoring v teréne týchto ľudí. Teda aktuálne komunikujú zhruba s 98 klientami, ktorí sa nachádzajú v takzvaných provizorných podmienkach, čiže žijú buď v nejakých stánoch, karavanoch a podobne. Do ulic vyšlo viac ako 50 dobrovoľníkov, anketárov s dotazníkmi. Ich úlohou bolo zistiť nie len to, koľko ľudí bezdomova v Bratislave žije, ale aj aké sú ich problémy a príbehy. Toto je sčítanie po 7 rokoch, kedy sme mnohé veci nastavili inak spolu s našimi partnermi a to, čo nás čaká po dnešnom dni, tie ďalšie mesiace a budúci rok je nastaviť ten systém tak, aby mesto vlastne vedelo sčítavať pravidelne, aby k tomu bol manuál, ako to robiť, aby sme to vlastne nevymýšľali celé od nuly. Bratislava sa zaviazala, že takéto sčítanie ľudí žijúcich na ulici bude robiť každé 3 roky. Pre TVR Jaro Kurpel. Krásne autá staré desiatky rokov. Aj o tom bola veteránska jazda v iným regiónom. Svoju zastávku mala aj v Rači, kde nablískané tátoše vítali stovky ľudí. Vyše 110 veteránskych vozidiel, aj o tom bola prehliadka aut v iným regiónom Malokarpatska. Nablískaných tátošov vítali aj obyvatelia mestskej časti Rača.
No je to také niečo netypické pre Raču, aj tieto veterány, ako už ich počujeme, už idú prví. Proste chceli sme to spestriť tým ľuďom, obyvateľom Rače, nech sa dojdu pozrieť aj na niečo iné. Motorizmus máme v krvi, by som povedal, pretože máme tu viacerých zástupcov, ktorí sa aktívne zúčastnia jednak reštaurácie motorových vozidel a takýchto aktivít. A ja sám som študoval dopravnú priemyslovku, takže mám k tomu takú srdcovku a som veľmi rád, že sme práve s týmto klubom dali dokopy takúto akciu, ktorá sa u nás zastaví. Je to jejich ťažisková akcia, ale sme radi, že prejdú cez nás a predstavia nám svojich členov a priaznivcov tejto aktivity. Nechýbali tátoše, ktorých vek sa vyšplhal na trojciferné čísla. Vizažovo však skôr pripomínali nové auta zo salónu. Tak je to Cadillac, kúpil som ho v Holandsku. Je to Cadillac DeVille z roku 1964. Má to 8-valcový, 7-litrový motor. Je to Mercedes-Benz V108 z roku 1967. Kúpil som ho od kamaráta, mojho dobrého. Ale čo vieme, tak ho mal rakúsky herec Karl Parila. Potom to zdedil nejaký jeho synom, bol tiež spisovateľ, takže máme to ako tú históriu vydokumentovanú de facto odnova. Takže ono takto aj vyzeralo to auto, keď išlo z predajne, alebo v techničaku ešte fotka, ak vyvolala, kedy sa dávali aj fotky tých aut, keď to išlo. No a pán s tým jazdil, potom to kúpil kamoš, teraz som to kúpil ja, tak ho nejako udržiavame pri živote. Je dovezené z Kanady do Nemecka a z Nemecka na Slovensko. Dobre, čo to je za auto? Chevrolet Independence sa to volá, rok výroby 1931. Dobre, prečo ste do svojej zbierky dali práve toto auto? Čím možno je výnimočné? Alebo možno pre vás čím je výnimočné? Sa mi to páčilo. Takéto zrazy veteránov sú pre majiteľov aut príležitosťou vytiahnuť auta z garáže. Nie všetci ich totiž to využívajú aj na bežný život. Veľa z aut má vysokú spotrebu. 20 litrov na 100 kilometrov by v dnešnej dobe bolo už nepredstaviteľných. Každá jazda však stojí za to nielen pre majiteľov, ale aj okolo idúcich. Môže byť špatné počasie, môže byť zamračené, ale keď sa pozrú na auto, tak to vyčarí úsmev. A to je to najkrajšie. Ja hovorím, že auto má žiť, takže ja normálne s tým chodím aj len tak ako bežne daily niekedy. Samozrejme, keď je pekne, nechodím v tým zime. Tak páči sa im to, tak ako je to už niečo, čo nevidíte dneska na ceste. Tak ako ľudia kývajú, usmejú sa, odfotia si. Tak akože urobí to ľuďom asi radosť. A mne by to urobilo radosť. Ja keď vidím pekné auto, tiež sa pozriem. Svojich víťazov si zvolili aj zástupcovia mestskej časti. Tí udelili cenu starostu. Veľmi ťažko sa vyberá, lebo sú tu naozaj exkluzívne kúsky. Je otázka, že či vybrať také tú domácu značku, kvázi domácu, alebo nejakú takú zahraničnú. Ale fakt je tu zopár niekoľko unikátov, ktoré stoja za ocenenie. Pre TVR Mariana Podľudská. Seniorov potešila stálica hudobnej scény Jadranka. Zaspievala svoje najväčšie hity. Tí najstarší si tak mohli zažiť kúsok kultúry priamo v domove dôchodcov na Pažitkovej. Za čo a na čo, dala by ti dala či zora. Aj to sú hity hudobnej legendy Jadranky, ktorá zavítala medzi rúžinovských seniorov. Tí sa na ňu veľmi tešili. Tešíme, pretože poznáme piesne jej. No lebo už dlho ona spieva, no a nám pripomína naše najkrajšie roky. Samozrejme, mám krásne, chcem len pri tebe stáť naše autorské skladby, takže chcem im aj tieto ponúknuť a určite sa im zapáčia, pretože to sú novinky síce, nemusia ich poznať, ale niektoré tie skladby sú také, že na prvé počutia sa vám zapáči. Výber Jadranky nebol náhodný, vybrali si ju samotní seniori, aj keď o tom ani len netušili. Dali sme im nejaký anonymný dotazníček, kde sme im dali možnosť si vybrať, oni sa nám k tomu vyjadrili. Pani Jadranka dostala najväčší počet hlasov, takže preto dnes Jadranka a dúfam, že ich teda dnes potešíme, keďže je ten október mesiac od k starším. Jadranka však len nezaspievala, seniori si pre ňu pripravili aj zo pár otázok. Niečo im poviem, ale ja nerozprávam v čipy, ako a hlavne myslím si, že som tu teraz kvôli tej muzičke, ale potom že vraj si pripravili otázky na mňa. Takže to je tiež také, čo som ešte nezažila a je to veľmi fajn. Chceli mi ich aj prečítať, že teda by som dobre dovedela. Hovorím, netreba, ja mám rada otázka. Ja som autorom odpovede, takže nie je problém, nech sa pýtajú čokoľvek. Jadranka seniorom vystúpila aj v rámci októbru mesiaca úcty k starším. Tento rok si Ružinov pripravil celomesačný festival s aktivitami. Jednak sú to aktivity v našom kultúrnom dome, rôzne prednášky, divadelné predstavenia pre seniorov,
a z celého Ružinova a jednak teda aj rôzne aktivity v našich domovoch dôchodcov, ktorých máme najviac zo všetkých mestských častí v Bratislave a kde sa tiež snažíme teda spríjemniť život našim klientom a obyvateľom, aby mali aj trošku zabavy a aby aj videli, že si ich stále vážime. Pre TVR Mariana Podlucká. Do Bratislavy prichádza Župný festival dramatickej tvorivosti. Pred pár dňami zahájil svoj 0. ročník. Podporiť ho prišli aj slovenskí herci. Bratislavská Župa pripravila divadelný festival, ktorý je v podaní ľudí so zdravotným znevýhodnením. Podujatie prebiehalo v novom Župnom divadle Štúdio A2, ktoré spadá pod divadlo Astorka Korzo 90. Dnešné podujatie je výsledkom diskusie u nás na úrade a povedali sme si, že poďme spraviť niečo užitočné, dobré a nové. Takže sme spojili náš odbor sociálnych služieb s našim odborom kultúry a dali sme do partnerstva našich 14 domov sociálnych služieb s divadlom Astorka. Je to prvýkrát, čo robíme takúto akciu a ja som veľmi rád, že sa to, uskutočňuje práve v tomto novom župnom priestore, pretože divadelníkov je stále málo a títo ľudia si to jednoducho zaslúžia, aby mali sa kde prezentovať, aby mali kde prezentovať svoju prácu. Patronom tohto nevšedného festivalu sa stal známy slovenský herec Miroslav Noga. Priznám sa, že som bol úplne nadšený. Ja som to vôbec nečakal, že niečo také sa vôbec organizuje, takže Svetlanka ma veľmi milo prekvapila, aj pán župán, a je mi vlastne cťou, že ma požiadali, či by som sa nestal patrónom. Festival umožňuje ľuďom so zdravotným znevýhodnením vyjadriť svoje pocity, myšlienky a túžby prostredníctvom dramatického umenia. Tie predstavenia dúfam, že a chcem teda, aby boli tak dobré, aby si ľudia povedali, že stojí mi to za to a pôjdem sa pozrieť. A z hľadiska účinkujúcich je to jedna zo súčastí arteterapie. Divadlo je strašne dobre pre nich kvôli pamäti, kvôli motorike, celkovo kvôli takej radosti zo života. Takže to, že hrajú divadlo a to, že im nejakí ľudia tlieskajú a užívajú si, to je pre mňa strašne veľká odmena a myslím si, že to stalo za tú námahu. Je to fantastická záležitosť, pretože naozaj tí ľudia, ktorí tu dnes účinkujú aj zajtra, ja verím, že to nebude len 0. ročník, ale že sa to chytí, tak to je niečo klobúk dolu, ako sa hovorí, pretože naozaj v živote netreba vzdávať nič a jednoducho vždy zabojovať. A divadlom vlastne sa dá bojovať asi najlepšie. Tak to nie je náhoda, že teraz je to jahoda. A o chvíľu za slnko, a ešte neskôr šponko. Umenie nepozná hranice a je určené pre všetkých. Niektoré z tých predstavení už poznám, keďže chodím často do našich domov sociálnych služieb. A ak to vyjde, ak to bude dobre, ak nám aj astorkači povedia, že ich to bavilo a že to chcú robiť aj budúci rok, tak to berme tak, že 0. ročník je dobrý začiatok. Aby sa im dobre hrálo, aby zabudli na všetky starosti a jednoducho si myslím, že diváci to ocenia. To bol taký fantastický pri tom úvode, keď sme zahájili tento festival, to bola taká atmosféra, no nechcem povedať, jak na štadióne v Prahe na Rolling Stones. Proste to bola zrazu atmosféra spontánna a veľmi úprimná. Župný festival dramatickej tvorivosti zahájil svoj 0. ročník. Pre TVR Valeria Konevich. Minifutbalová prvá top liga mala v stredu večer na programe 6. kolo. Zaujímavý duel ponúkal zápas Wolves-Pečienkári. Naša kamera bola pri tom. Pred zápasom mali Wolves jednu prehru, zatiaľ čo nováčik ešte jej trpkosť nespoznal vôbec. Ponúkala sa teda zaujímavá konfrontácia bez jasného papierového favorita. Keďže sme nováčik, nikoho nepoznáme, tak ideme do každého zápasu otvorene a snažíme sa hrať otvorenú partiu s každým, ofenzívny futbal. Bohužiaľ dostávame veľa gólov. V prvom rade sme si chceli schútiť zahrať, užiť si ten zápas. Myslím si, že sme to v tom zápase ukázali. Zápas začal lepšie pre Vlkov, ktorí v 6. minúte vyhrávali už 2-0 po góloch Santosa a Valentína. Záosti znižoval Kováčik. Valentína Barňák potom pridali ďalšie 2 góly. Pečenkári odpovedali presným zásahom Dudu. Posledné slovo polčasu mal opäť Valentín, ktorý svojím tretím gólom zvýšil už na 5-2.
Prvý polčas myslím, že trošku ťažšie sme sa rozbiehali. Neboli sme takí rozbehaní, preto aj počasie možno tomu trochu prispelo. Ale postupne sme sa dostávali do tempa. Prvý polčas, no nedarilo sa nám zachytávať tie ich útočné akcie a prepadávali sme predovšetkým v strede pola. Veľa sme strácali v rozohrávke, čiže nebolo to z našej strany dobre. Nedostali sme sa do tempa na začiatku. V úvode druhého polčasu vykresal iskierku nádeje pre Pečenkárov opäť Dudánov. Valentín znova zvyšoval na rozdiel 3 gólov. Následne sa presadil Zentko, avšak Valentín bol vo forme a 5. gólom zvýšil už na 7-4. V 38. minúte opäť znižoval Kováčik a následne Barňák pridal za Vlkov 8. gól. Na konečných 8-6 znižil v poslednej minúte zápasu hetrikovým gólom Duda. S hrou, čo sa týka ofenzívy, výborne, čo sa týka defenzívy, stále máme svoje resty, musíme sa aj do ďalších zápasov určite zlepšiť v preberaní hráčov. Čo sa týka ofenzívnych akcií, sme veľmi spokojní. Predvedená hra nebola tiež úplne dobrá z našej strany. Ofenzívne akcie boli síce pekné, ale musíme sa všetci vracať poctivo a na to musíme stávať predovšetkým. Pečenkári tak prvýkrát prehrali a prepadli sa na 6. miesto v tabulke. Wolves výhra pomohla, aktuálne sú tretí za Tiki-Taka a Papalalulu. Aktuálne dianie pre vás budeme mapovať aj naďalej. Výber udalostí z Bratislavského kraja vám prinesieme opäť zajtra. Zostaňte s nami, po správach je na rade naša relácia Na slovíčko, kde sa porozprávame o cvičení jógy po 50-ke. Dovidenia.